Takže vítam vás na 8. cvičení z predmetu OOP. Dnes si nejako ukážeme, ako bojovať s nejakou nefunkčnosťou key listeneru. Ukážeme si nejakú prácu s načítavaním a písaním do nejakých súborov a potom pustím nejakú časť generických typov od Jakuba Kováža z minulého roku, lebo si myslím, že to vysvetlil lepšie, ako by som to dokázal vysvetliť ja. A na konci môže zostať potom nejaký čas na to, na nejaké vaše otázky, ak budete chcieť niečo ukázať alebo tak. Hej. No, klasicky stránka predmetu, hovorím, že je tu pridaný momentálne len jeden link na nejakú prácu so súbormi. Takisto je zverejnený tu už repozitár z tohto cvičenia aj príklady na predcvičenie na tento týždeň. Ne? Môžeme si ich ukázať teraz rovno. Sú tam nejaké doplnkové veci na veci z minulého týždňa, takže môžete si to kľudne prejsť. No. Odporúčam inak sledovať nejakú diskusiu na Discorde, lebo bývajú tam častokrát zaujímavé otázky aj ohľadne spôsobu, ako robiť zadanie a v podstate z toho vyplývajú potom aj nejaké odpovede, za čo môžete dostať strhnuté body. Ja nech to možno nejako ukážem, čo je teda asi nejako dôležité čítať. Hlavne teda ten Q&A kanál, keď aspoň očkom dakedy prebehnete, je fajn, ale dôležité veci sa snažíme dávať hlavne sem, hej. Tento týždeň tu bola taká otázka, že či môžete robiť hernú plochu cez J-buttony. Odpoveď znie, boli by sme radi, keby ste to tak nerobili. Keď to tak budete mať spravené, je možno, že za to dostanete nejaké minusové body. Hej. Z toho vyplynuli nejaké ďalšie veci, že sme od vás chceli, aby ste použili mouse, aj mouse motion listener na tomto zadaní. Hej. Není to však nejako jednoznačne napísané v tom zadaní. Je to hlavne z dôvodu, že jednak ma nenapadlo, že by to niekto robil cez buttony a potom používal len nejaké mouse enter a mouse exit eventy. A druhá vec je, že tiež sme vám nechceli úplne presne napísať, že čo máte presne spraviť, lebo nejakú časť tej implementácie nehávame proste na vás, aby ste to spravili nejako podľa seba, aby ste sa možno sami dohutali, ako je to najlepšie robiť. Keďže vám napíšeme, čo presne máte ako v krokoch spraviť, tak si nemyslím, že by to zadanie potom bolo nejaké ťažké, alebo že by vás to nejako naučilo rozmýšľať nad tým objektovo-orientovaným programovaním. Ale aby som sa dostal nejako k tomu, čo vyplýva vlastne z týchto otázok, písal som niektorým ľuďom, že ak nebudete mať niektorý z týchto dvoch listenerov implementovaný, teda konkrétne som narazil na mouse motion listener, že za to dostanete, že za to budete mať teda nejaké strhnuté body. Nakoniec vidím, že veľa z vás sa rozhodlo ho nepoužívať, lebo vravíte, že je nejako neefektívne stále volať nejakú metódu, keď vyhýbete myšov alebo tak. Tak som sa rozhodol, že môže to byť spravené aj bez toho mouse motion listeneru, ale musí to byť naozaj všetko dostatočne funkčné. Hej. Dobre, toľko k nejakému úvodu. Toto asi si môžem zavrieť. No, čo tu máme nejaké zabavky? Vidím, že niekto sa tu opýtal nejakú vec. No, dobre, nič, nevadí. Dobre, poďme. Poďme vyriešiť ten key listener, lebo viac ľudí sa na to pýtalo, hej. Takže vytvorme si nejaký JFrame. Hej, to ja zase budem teraz ticho, lebo sa musím sústrediť na to, čo budem tu písať, aj keď neviem písať asi poriadne. Nastavme mu nejakú veľkosť. Nastavme mu
od close operation na jframe.exit.close. Nastavujem mu nejakú farbu, frame get content panel.set background color cyan, dajme tomu. A čo v podstate chceme simulovať je, no bo som povedal, že je nejaký key listener a tak, chceme v podstate simulovať to, že vy atačnete na nejaký frame key listener, aby vám počúval na tlačítka. Hej. Spustíte tú vašu aplikáciu, tlačítka fungujú perfektne a potom náhodou interagujete s nejakým iným prvkom, napríklad so sliderom, čo si za chvíľu ukážeme, tak vám tie tlačítka proste prestanú fungovať. Hej. A je to v podstate preto, že ten frame, na ktorom je ten key listener, stratil fokus. Takže chceme si ukázať pravdepodobne nejakú triedu, ktorá bude zabezpečovať logiku toho key listeneru, takže si tu vytvorme nejakú triedu, ja to nazvem logic, lebo tak to zvyknem proste volať. Dobre. Tu si chceme dať vytvoriť konštruktor. A chceme, aby implementoval key listener. Dobre. Dajme, že na creaky press dáme iba nejaký výpis. Takto nejako myslím, že som tu minulý týždeň. No. Dobre. Poďme naspäť tu. Vytvorme si túto triedu. A dajme frame-u key listener. No, keď to teraz pustím, teoreticky by nám to malo fungovať. Jasné. Základná chyba. Nevidím, že píšem niečo na klávesnici. Paráda. No, chceme tam teraz pridať nejaký prvok. Tak si tam vytvorme, aby som potom ukázal možno aj nejaké ďalšie veci, nejaký jpanel. A dajme ho ako, nazvime ho menu, lebo to bude nejaké menu. A dajme tam jpanel. Nastavme tomu nejaký background. To nejako vyzerá. Dajme tomu žltú. A vytvoríme si slider. Dajme si od 10 do 50 a dajme si tam 20. Hej. No, cez týždeň tu bola ešte taká otázka, že jak spraviť, aby sa ten slider dal posúvať iba po nejakom kroku. Takže treba si nastaviť ten tick spacing. My si dajme, že 5 na major. Dajme si aj set minor na 5 a treba nastaviť snap to ticks, aby sa to snapovalo na tie ticky. True. Hej, s tým, že dáme, že slider vodka
paint ticks. A dajme tam aj paint. Paint labels na true. Dobre. Samozrejme tomu chceme pridať nejaký change listener. A ten tam dáme ako logic. Keďže máme takú triedu, tak si ho tu implementujeme. No a tu dajme vypísať iba... Nemusí byť zle. Vytvorme si tu nejaký label. Chceme mať určite na ňoho getter. A tu chceme mať .label rovná sa new.jlabel. No. Tu povedzme, že this.label.setText bude a tu musíme zase dať ten jslider. Get stores a bodka get value. S tým, že môžeme si dať tu nejaký text. Dobre. To by sme mali, to znamená, že menu bodka add, tam dajme slider. Dajme, že menu.add. Dajme tam aj ten label, to znamená logic.getLabel. Nemáme tam ale nastavený layout. Dajme, že menu.setLayout new grid layout 1, 2. A možno aj, že 2, 1, uvidíme, ak sa to bude správať. A poďme to asi vyskúšať, či to bude fungovať. No, nie je tam to, ne? Jasné. Frame.add. A tu dáme menu. No ale ja by som ho chcel niekam dať. Dajme, že borderlayout.pageend. A chyba, ktorú som spravil, je, že frame tiež nemá žiadny layout. Takže frame.layout. Či set layout. New border layout. No, hej. Mne už prvotne nefunguje tá klávesnica teraz, lebo zdám nejaké prvky, keď pohybnem týmto sliderom. Vidím, že on mi ukazuje teraz, že nejakých 33-32, ale ja keď to pustím, tak sa mi to tikne a hodí sa tam to číslo, ktoré tam má byť, hej. Ale klávesnica mi prestáva fungovať, hej. A je to presne o tom, čo som povedal, že treba tu nastaviť nejaký pokus. Takže skúsme, že frame bodka... jak to bolo? Set Focusable True. Uvidíme, či nám bude stačiť len toto. Ide.
Teraz ja keď niekde zmením toto, tak vidím, že posledujem tam tečko a môžete počuť, ja trieskám do tej klávesnice, ani sa tam proste nepíše. Hej. To znamená, že aby som ja udržal stále funkčnú tú klávesnicu, potrebujem vždy, keď niečo spravím s tým sliderom, povedať tomu frame, že musíš byť stále fokusnutý. Hej. Takže pre nás bude asi najlepšie si poslať ten frame do tej logiky. To znamená, že tu si dáme, že jframe frame. Dáme si tu nejaký private jframe frame. Tým pádom this frame rovná sa frame. Hej, chápeme, poslal som si referenciu na ten, na ten frame sem. A v podstate vždy, keď sa zmení ten label, tak dám, že this frame.setFocusable na true. True. Hej, vyskúšame. Stlačím dvakrát R. Teraz pohnem s týmto. A nejde mi to stále, hej. Je tu taká vec ešte, že dakedy nestačí použiť len set focusable, ale aj request focus alebo request focus in window. To isté si skopírujeme a dáme sem. A toto by nám už malo teoreticky pomôcť. Hej. To znamená, že dvakrát stlačím R, teraz s týmto pohnem a vidím, že teraz stlačam T a funguje mi to. Tak nejako. Vidím, že niekto píše, že nedá sa to vyriešiť aj tak, že na button a slider dáme set focusable false. Môžeme to skúsiť, hej. Je možné, že sa to dá vyriešiť aj tak, len mňa to nenapadlo, že sa to tak dá vyriešiť. Takže poďme to skúsiť. Toto dám head a tým pádom dáme slider.set focusable false a prirannem to. Hej. R-ko som stlačil 6 krát, teraz týmto pohnem a stlačam tečko. Takže áno, funguje to aj týmto spôsobom. Paráda. Hej, je to asi jednoduchšie dať tomu slideru, že nemá byť focusable. Dáva to zmysel. Takže, hej, dva spôsoby, jak to poriešiť. Myslím si, že to by mohlo stačiť. No, otázky. Niekto sa tu pýtal, že či môže používať wait a notify. To znamená, že či môže používať v podstate thready na tých aplikáciách. A kolega sa pýtal, že na čo to potrebuje používať. Ja si tiež myslím, že to používať vôbec nemusíte a vôbec tam nemusí byť nejaký prestoj toho, že hrá proste tá AI. To znamená, že vy keď spravíte nejaký ťah myšov, môžete rovno spraviť programovo ten ťah toho počítača a môžete byť zase na ťahu vy. Hej. Nemusíte tam robiť žiadne prestoje, žiadne čakačky. Takže nemusíte vôbec používať thready a teoreticky asi by sme boli radšej, kebyže ich ani nepoužívate. Hej. No, nie sú to až také jednoduché veci a ani sme vám to nejako neukazovali. Takže nejako tak, hej. Timer zo swingu, no akože ak tam veľmi chcete spraviť to čakanie, akože teoreticky môžete, no.
Ale neviem, či ten timer tiež nie je implementovaný v tredoch, čo pravdepodobne asi je. Ako chcete, no. Ako chcete, ale vrajíme, že akože není to potrebné a to zadanie sa dá spraviť aj bez toho, akože ak to chcete mať veľmi fancy, ako zatiaľ si nemyslím, že by sme za to mali nejako strhať body, alebo čo, ak to bude funkčné a nič sa tam nezrúti, hej. Dobre, tu pozerám ďalšiu otázku. Dá sa to zadanie spraviť tak, že nebudeme mať žiadny herný cyklus a všetko to bude pracovať iba cez eventy? No v podstate áno, lebo v podstate spustíte apku, spravíte nejakú inicializáciu hracej plochy a vy farbíte nejaké polička, ktoré sú hrateľné a čakáte, kým užívateľ klikne na nejaké políčko. Ne? A keď na ňo klikne, tak rovno môžete spraviť ten druhý ťah za to počítačového hráča a keď sa vykoná, zase čakáte, kým užívateľ klikne. Ne? Takže áno, dá sa to spraviť bez herného cyklu. My to tak máme tiež naimplementované. Hej. Minulý týždeň som tvrdil nejaké veci, že to dá spraviť bez dvojrozmerného pola. Neviem, prečo som to tvrdil. Hej. Akože určite to dá spraviť bez dvojrozmerného pola, ale my tam máme tiež dvojrozmerné polo, neviem prečo som si myslel, že nie. Keď tam dáte prázdny for s miliardou cyklov, tak nečakajte, že za to budete mať veľa bodov. Keď je napísané, že sa majú zvýrazniť políčka, ktoré sú hrateľné a máme potom ešte pri havernutí zvýrazniť, tak máme vlastne zvýrazniť už zvýraznené políčko, alebo ako áno, presne tak ste to pochopili, ste to správne, hej, lebo očakávame, že nebudete zvýrazňovať políčko len nejakou zmenou farby, ale že tam teoreticky nakreslíte nejaký prázdny kruh, hej, tak ako to tu niekto písal včera alebo predvčerom. A keď prejdete myšou ponad ten to dané hrateľné políčko, tak ho zvýraznite inou farbou, alebo ten kruh zmeníte farbu a tak, hej. Takže presne nejako takto očakávame, hej. Kliknuté to je. Teoreticky sa to dá sprejať aj cez tú border farbu a nejaký thickness, hej. Akože, pozrite, nebudeme hodnotiť nejako grafické prevedenie ani nič, hej, ide o tú funkčnosť. Keď to bude fungovať a bude to robiť to, čo má, hej, že bude sa to nejako zvýrazňovať, tak by ste za to body nemali stratiť, hej. Ak to naozaj nebudete robiť nejako zlé, alebo to nebude vidno, že to je zvýraznené, alebo tak, hej. Ale už to, že či tam dáte oranžovo-pinžovú farbu, alebo bronto-fialkovú, tak to je nám proste úplne jedno, hej, len nech proste ide o to zvýraznenie, hej. Dobre. Poďme asi ďalej, však ak tam budú nejaké ďalšie otázky, ja budem určite na ne nejako v priebehu odpovedať. Ok, zas si to tu idem celé zmazať klasicky. To som odkúkal od kolegu Kováža, ukazoval nejakú vec, ktorú sme minulý rok zistili, že existuje, hej. V podstate ide o nejaký labeled for a break, že ja viem napísať nad nejaké vnorené cykly, nejaké labele a potom pomocou breaku s tým labelom viem povedať presne, ktorý konkrétny for chcem breaknúť a tak, hej. Poďme si to ukázať, hej. Takže spravím si tu nejaký int nejaký for. I je menej ako 5. I plus druhý for.
je menšie ako 0 a je minus minus. A tu dajme vypísať nejaký delimeter, či oný, ak sa to volá. A dajme si tu nejaký if modulo 4, alebo dajme, že 3, tam netočí až tak veľa, je rovný 0, tak sa nám to breakne. A za tým dáme out. A tu dáme input. Neviem písať, halo. No, dajme si nakoniec nejaký. Dobre, pustíme si to. V podstate, hej, pozerám sa, že či je i modulo 3. Vidím, že tunak sa len hodí 1 a breakne mi v podstate len ten vnútorný cyklus vždy, hej. Takže o čo tam ide? Viem povedať tunak, že toto je nejaký label toho foru a ja keď tunak poviem, že break vonkajší for, pustím to, tak vidím, že prebehne 1, 2 a breakol som ten vonkajší for, hej. No, vyzerá to zaujímavo, je to veľmi jednoduché, ako často sa to používa, v živote som to nepoužil a popravde som sa to dozvedel, že niečo také existuje len minulý rok, toho, že to niekto použil v zadaní. Hej. Takže asi nejako toľko. V podstate som to len chcel ukázať, že niečo také existuje. Nemusíte to teraz ale s tým preháňať, že to budete teraz chcete používať, alebo čo. Hej. Nie je to nejako moc potom prehľadný ten kód. Dobre. No, takže kolega to tu naozaj veľmi dobre zhrnul, hej, že pri prvom zadaní bolo naozaj pár pekných zadaní, ktoré mali vykresľovanie v konzole veľmi pekné, ale tá OOP časť bola strašná a v podstate majú dosť málo bodov, aj keď sa ste možno dosť natrápili, hej, kým spravili nejaké pekné vykresľovanie, hej, a pointa toho celá je, že chceme od vás viac, aby ste sa zamerali na ten kód samotný ako na nejakú tú grafickú stránku. Hej. To isté platí aj pri tom druhom zadaní. Kto si pozeral to minuloročné zadanie, tú väžu, tak videl, že nejako extra nádherné sme to nemali, ale bolo to funkčné, to bolo hlavné. Hej. To isté bude platiť aj teraz, keď vám zverejníme to druhé zadanie, že nie, to neviem, aké krásne, lebo ja nie som grafik a nemám nejaké grafické cítenie, keď mi takto dá nejaký obrázok, jak to má vyzerať, tak to viem tak spraviť. Hej. Videl som, že veľa z vás robí to zadanie do zelenej farby, lebo som tam dal nejaký taký zelený príklad. Hej. Zelený príklad som tam dal, lebo to bola prvá stránka, ktorá sa mi otvorila s tou hrou a chcel som tam dať nejaký obrázok, aby ste pochopili, ako má vyzerať tá počiatočné začatie tej hry, hej? Takže vôbec to nemusí byť zelené, aby ste pochopili. Dobre, poďme asi nejako ďalej. Poďme sa baviť s tými súbormi.
Rozmýšľam teraz, že či si to chcem nejako extra komplikovať alebo nie. Asi nie. Dobre. Minulý týždeň som ukazoval, ako sa má načítavať obrázok. To vyplynulo to, že obrázky máte načítavať cez ten GetResource class, to znamená cez nejaký class path loader, hej. Že mali by ste tie obrázky dávať do toho bridgingu resursov a potom vlastne ho aj cez nejaký ten pád k tým resursom nejakým spôsobom načítavať. Hej. Samozrejme, dá sa to nejako načítavať aj priamým spôsobom, takže aby sme si ukázali aj to, tak sa ideme nejako hrať s nejakými fajlami. Poďme si vytvoriť nejaký textový súbor, hej, samozrejme si vytváram príčinok resources, tu dám new file, text file.txt, áno, chcem to pridať, tu napíšem, že prvý riadok, tretí riadok, piatý riadok, hello world. Teraz povedzme, že si chcem načítať ten file, hej. Tak, v Java sa nachádza aj nejaká trieda file, tak skúsme nejako tak. File, file, rovná sa new file. Keď sa pozrieme tu, chceme tam URI, čo je v podstate cesta k tomu súboru. Takže viem to takto, kvečko. Neviem dať takto kvečko. Dobre. Chceme toto padnem asi. No, dobre. Neviem teraz presne, ktorá časť je tá, ktorú chceme, aby nám to ukázalo. Ale ide o to, že keď píšeme nejakú cestu k nejakému fajlu, tak tam dávame nejaké lomitka, nie? Main resources a tu dajme, že text, či text file som ho nazval, txt. Hej. V podstate môže byť, že v rôznych operačných systémoch tu bude iné lomitko, hej. Môže byť, že pri Linuxoch bude spätné. Preto by ste tam nikdy nemali dávať priamo takto lomitka, ako som ich tam dal ja. Mal by na to existovať normálne file a nejaký separátor. Hej. Ja nechám ale zatiaľ aj toto, aby sme vedeli, že to funguje aj s tým, potom to prepíšem všetko na ten separátor. No, týmto ale povieme ako keby Java iba to, že nejaký file takýto by tu mal byť, ale ešte ho ani neskúšame načítať nič, hej. Takže keď ho chceme nejako načítať, potrebujeme nejaký reader, hej. Tak dajme, že file reader. Dajme, že new file reader file. Samozrejme nám vynadá, že by sme to mohli hodiť do try catch bloku, ale my to chceme potom nejako použiť ďalej, takže to a hej. No, teraz keď tam máme ten file reader, môžeme sa pozrieť na jeho metódy a vidím, že je tu nejaká metóda read, keď ju tam dám, tá, pozrieme sa na dokumentáciu. Reads a single character, hej, no, akože keby máme čítať ten file po jednotlivých znakoch, tak asi by sme tu boli do rána a museli by sme to nejako potom spájať a vymýšľať, čo s tým a tak. Takže rovno vám poviem, hej, že existujú nejaké metódy, že readline, ale na to potrebujeme iný reader, hej. Takže na to si tu spravíme nejaký buffered reader.
New Buffered Reader a tu samozrejme môžeme obchať nejaký reader, takže my tam vložíme ten náš file reader. Čo ti vadí? Že nemusí byť inicializovaný. Ja im, jasné. Tak keď to nenainicializujem, tak vypnem program. Dobre. Teraz, keď sa pozrieme, že reader.readline vieme robiť. No a chceli by sme teraz asi nejakým forom prejsť. Tak si skúsme spraviť nejaký for. A skúsme spraviť také magie, že string line rovná sa reader.xline. Podmienka, kým pôjdeme ďalej, bude, že line je rôzny od 0. A dáme, že line rovná sa reader. Readline. Okay. Čo nám zase toto chce? Chceme exception try catch. Takže tak. A tu chceme dať salt line. Hej. Poďme to skúsiť, čo to spraví. Just TypeScript things. So. By to malo fungovať. No, super, hej. Takže prvý riadok, tretí riadok, piatý riadok, Hello World, hej, ešte prázdne riadky mi to tam pekne popísalo. Takže super, hej. Vidím, že mi to funguje aj s týmto, ale po správnosti by som tam samozrejme mal všade podávať ctrl-c. CTRL-V, to som presne nechcel, aby spravil. No, hej, keď to spustím znova, malo by to stále fungovať. No. Super, funguje nám to, hej. A teraz, že keď to funguje takýmto spôsobom, prečo sme vlastne chceli, aby sme tam používali nejaký ten class path loader, či teda resource path loader, aby sme vedeli a mali to v nejakých resourcoch, však viem sa k tomu dostať takýmto spôsobom. No, tak si to ukážeme, že prečo. V podstate si to teraz buildíme do Jarka. Hej, máme tam čarko, super, ja idem open in. Dobre, som tu, chcem si zobrať toto čarko, vidíme, dajme tomu niekde sem, hodím si ho sem, ja si ho premenujem, aby som to potom nemusel nejako test. No a poďme tu do terminálu. Viem tu otvoriť terminál takto. Nie. Git bash. Skúsme. Java. Jar. Test. No. No, neviem, či to uvidíte nejako extra dobre, čo to spravilo, ale píše nám, že file not found exception, hej, nevie ho nájsť, hej. Takže v podstate my sme presunuli to jarko niekam a chceli sme ho spustiť a zrazu sme zistili, že sa to nedá spustiť, hej. Takže skúsme spraviť takú vec, že ja teraz pôjdem sem a tu dám, že ňu starts new main new
Restore sys. Pokrám ten file sem. Idem tu. A pustím to znova. Hej. A zrazu to ide. To znamená, že ja som tam dal nejakú relatívnu cestu a on očakával, že presne na tej ceste nájde ten file. Ale keď som ja presunul to jarko, to znamená, že ten skompilovaný, spustiteľný kód, tak som to nevedel proste nájsť ten file a padlo to, hej. Keď otvoríme to jarko, ja som vo Windowse. No, akože, keby niekto nevedel, jarka sú len zipka, dajú sa otvárať, dá sa to pozerať, hej, ale no, tomu vinou sa nechce sa mi teraz s tým babra. Takže viem sa asi tu nejako pozrieť, že by tu mal byť ten text file, hej, vidím ho, že v tom targete naozaj je ten text file, hej, kebyže otvorím to jarko, tak ho tam tiež nájdem, lebo v podstate do toho jarka sa len vopchajú tieto classes a generated sources. Dobre. Čo teda ale chceme spraviť, aby to fungovalo tak, ako má? Chceme spraviť v podstate to, čo sme robili minulý týždeň, a to je .get ja to už nechcem ako hajo vlastne. No, musím to trošku prerobiť. To znamená, že chceme teraz input stream. A načítame to cez ten class loader. Get resource as stream. A tu si dajme názov toho fileu. Text file.txt a v podstate teraz si tu dáme nejaký if, ak to nebude null, is je rôzny od null, teda už píšem blbosti. Jak klasicky. Ešte aj caps lock si zapnem, aby to bolo jasné. No a chceme v podstate teraz viem sem rovno obchať ten stream, nie, takže musím spraviť nejaký input stream reader. A do neho vopchám ten stream. A tu vopchám ten input stream reader, hej. No a teraz keď to spustím, malo by to tiež fungovať. Hneď overíme. Tento file není v resource. Asi preto. No, a už to ide. Môžeme si to teraz skúsiť zase, že ja si vymažem ten target. Zase si to zbuildím. Je to zbuildnuté. Zas si to tu otvorme, zas si vezmem to jarko, zas idem sem, zas si ho dám tu, premenujem ho.
Hej, a ja teraz zaujím tento bež pre istotu, lebo nejako si ten bež zlíhava, keď ich je viac otvorených. A dajme tu na java minus jar a test. Hej, a funguje to aj keď som to jarko premiesnil. Takže v podstate toto je nejaký dôvod, prečo chceme, aby ste veci dávali do resource balíčka a potom používali tento resource class loader. No. Dobre, toto komitnem. Takže nejako takto sa dá robiť so súborom, nejaké čítanie tak. Ja si pamätám, že keď som mal ja tento predmet, tak sme robili aj takéto veci, že sme mali nejaký canvas, do ktorého sme kreslili nejaké štvorčeky, trojuholníčky a neviem čo. Potom sme mali vedieť na stlačenie tlačítka uložiť tento stav, to znamená, že sme zobrali nejaké to pole, kde boli tie štvorčeky a trojuholníčky uložené a súradnice týchto objektov sme uložili do nejakého textového súboru a samozrejme potom na nejaké stlačenie iného tlačítka sme vedeli v podstate načítať takýto textový súbor, rozparcovať ho, pridať tie objekty do nejakého pola a vykresliť ich, hej. Môže sa stať, že niečo také bude na skúške. Nemôžem tvrdiť teraz, že áno alebo nie, lebo skúšku budeme určite robiť možno tak v 11. alebo 12. týždni najskôr. Ale v podstate vám viem povedať určite, že skúška určite bude zo Swingu. Takže tak nejako, hej. My síce budeme ešte preberať Spring a tretie zadanie bude aj so Springom, ale myslíme si, že ten Spring je taká trošku zložitejšia vec, ktorú vám chceme v podstate ukázať, len aby ste vedeli, že na čo sa v nejakej modernej dobe využíva Java hlavne. A nechceme vás tým trápiť na skúške, takže skúška bude hlavne teda zo Swingu. No, niekto sa rovno pýta, že či skúška bude prezenčne takto. Je vás 440. Dajme tomu, že prvé zadanie odovzdalo 410 ľudí, druhé zadanie odovzdá 350 ľudí, hej, a cez predmet dajme tomu, že prejde 300 ľudí. Tak teraz, kebyže máme reálne zabezpečiť počítačovú miestnosť, do ktorej vás príde 300, tak to nedáme. Do počítačovej miestnosti sa zmestí maximálne 40 ľudí, to znamená, že by bolo nejakých 5 behov skúšky. Hej. Čo ale nie je ten najhorší problém. Najhorší problém je ten, že v podstate väčšina z vás zažila len online výučbu a nemáte ani prístupové meno, heslo do CPUčky, nemáte tam rozbehané prostredia. To znamená, že by ste tam len prišli a len hodinu a pol nastavovali prostredia, aby ste mohli vôbec niečo kodiť v Java. Hej, potom by ste zistili, že strašne veľa vecí vám tam nejde vôbec. No a bola by to úplná katastrofa. Takže myslím si, že je to pri takomto počte študentov nereálne, aby sme tú skúšku robili prezenčne a tým pádom bude online. Hej. Minulý rok bola tá skúška tak na 3 hodiny s tým, že ste museli byť pripojení s webkamerou a mikrofónom do MS Teams. Takže určite, keď sa bude skúška blížiť, určite dostanete bližšie informácie o tom a myslím si, že to bude veľmi podobné, ako to bolo minulý rok. Čo sa týka zadania, aj čo sa týka organizácie. Takže asi nejako tak. Hej. K tomu. No. Poďme si spraviť zápis do súboru, na to ale som si ja už vytiahol nejaké staršie materiály, takže si spravíme rovno nejakú apku, ako som vám teraz ja rozprával, že sme robili nejaké apky, že sme vedeli zapisovať do súborov nejaké stavy. Poďme si spraviť nejakú malú apku, kde budeme mať nejaký button a keď ten button stlačíme, tak do nejakého súboru si vypíšeme nejaké data. To znamená, že komitol som to vôbec, hej. Že si toto tu označím. Poďme si tu napísať nejakú malú apku. Takže zase JFrame, hej, už druhýkrát dneska. New JFrame, nazvime to okno, zas. Frame.set set size 500. 500.
Training broadcast set default operation. Set visible true. Poďme nejako tak. Správame si tam ten button. J button. Button. Nasadím. J button. Uložiť. Hej. A správame, že button.set pokusable false. A správame, že button.add action listener a dajme tam tú triedu logic a poďme sa do nej baviť. Dobre. Toto môžeme vymazať tým pádom. Aj toto. Aj toto. Dajme, že action listener. Ukážeme, že to robíme inou triedou, aby sme tam nemali tie nested klasy, keď vás za to chceme strhávať tie body. Tak, implement methods ok, toto môžeme dať preč a môžeme teraz spraviť takúto vec. No. Chceme, aby keď sa stlačí to tlačítko, aby sme otvorili nejaký file dialog, aby sme vedeli si vybrať, kam chceme uložiť súbor a ako sa bude volať. Hej. Samozrejme, Java má na to nejaký file dialog, aby sme my nemuseli povedať presne, kde ten file bude, alebo takto. Je lepšie, keď sa užívateľovi dá vedieť, že niečo také existuje. Nie? Takže file dialog, určite vám ho bude v budúcnosti ukazovať aj prednášajúci. Rovná new file dialog s tým, že sa pozrieme, čo tam treba. Treba tam frame, takže to som si mohol prenehať, že je frame, frame. A tu si dajme, že private, že je frame, frame. Div frame rovná sa frame. Tu si dajme teda, že frame a ďalej tam chceme mať nejaký title, takže dialog na výber súboru a chceme nie load, ale chceme save, hej. To znamená, že ten file dialog sa dá použiť aj na loadovanie súboru. Chceme alebo teda môžeme si ukázať, že sú tam aj nejaké funkcie, ktorými sa dá nastaviť, napríklad, že v akom directory chceme, aby nám to ukazovalo. Dajme, že nám to bude ukazovať v C-čku. Fú, ako sa dáva opačná lomka. Dobre, si ho vykopírujem odtiaľto. No, hej. Skúsme to takto. Uvidíme. A môžeme spraviť aj takú vec, že nastavíme set file a tým nastavíme že názov toho súboru, hej, tak dajme, že txt. Keď tam dáme môj file, môže to byť aj tak, hej. No a chceme ešte tomu dialogu nastaviť, aby bol visible. Set visible. Tu. No, môžeme to skúsiť spustiť. Mám tu všetko. Nie, nemám tu vytvorený tu logic. Logic, logic, rovná sa new logic frame. By som mal mať asi už všetko nastavené tým pádom. Dobre, môžeme to skúsiť spustiť, čo sa spraví, keď sa nám otvorí nejaký dialog. Nemám tu všetko, samozrejme. Frame.add iba. Vždy ho zabudnem pridať, nie?
Kliknem, hej. A z nejakého dôvodu mi otvoril desktop, neviem prečo. Nevadí. No, hej, ale vidím, že tu na dole mám napísané moje file, akože tu na hore mám napísané dialog na výber súboru. Hej. A vidím, že je to safe dialog, lebo som mu nastavil, že je safe. Takže poďme nejako ďalej s tým niečo robiť. Čo sa s tým dá robiť, alebo respektíve čo potrebujeme. Potrebujeme asi názov toho súboru, kde to ten človek chce teda nejako uložiť. Hej. Takže skúsme, že string file name sa bude rovnať fd.get file. No, a teraz dodajme nejaký if, že pokiaľ je ten file name null, tak nám napíše, že zrušil svoj výber, alebo dajme out miesto uloženia. No a tu si dajme ten file name. Skúsme to. Dám save. Hej, vypíšem, že môj file txt. Keď kliknem znova a dám, že cancel, napíšem, že zrušil si výber. Hej. No, vidím ale, že mne tu píše, že môj file txt a pravdepodobne asi by som chcel nejakú celú cestu k tomu fajlu. Takže skúsme tu dať niečo také ako fd.get directory. Hej. By teoreticky mohlo byť to, čo chceme. Hej, ja vidím, že mi to natrieskalo celú cestu presne tak, ako to potrebujem. Hej. Takže, čo teraz s tým? Chceme do nejakého súboru niečo zapísať. To znamená, že vieme, kde ten súbor má byť, vieme, ako sa má volať, čo potrebujeme spraviť, potrebujeme ho nejako vytvoriť a nejako ho tam napchať. Takže dajme si file output stream, lebo ten sa používa na nejaké takéto zapisovačky. Rovnaniu file output stream, kde vstupom má byť názov toho fajlu, respektíve cesta k nemu. Hej. Takže tam si skopírujeme toto. Už mi tu zase nadáva, že to má byť v pravej bloku, no jasné. A v podstate teraz, keď máme niečo takéto, tak potrebujeme, toto je len ten stream, tak ako bol nejaký reader, tak existuje nejaký writer, to znamená, že potrebujeme nejaký writer, ktorý to bude vedieť nejako zapísať. Takže stream writer, ten si nazveme nejako out, na new output stream writer, tam dáme ten súbor, hej, a to je respektíve ten stream. No ale tam vieme asi tiež robiť iba nejakú char sequence a tak. Takže to dáme do nejakého lepšieho, do print writer. No, tu chceme dať ten stream, writing. No, teraz dáme, že tu file a zase vidím, že toto už má nejaké metódy, že print, lona, print a tak.
tak dajme tam nejaký print line, ale on bude pravdepodobne chceme ten so stringom a dajme tam, že to je zápis do súboru. Hej, samozrejme potom tofile.close. Dúfam, že s tým zavriem len to, čo chcem. No. Poďme to skúsiť. Hej, kliknem uložiť, tu dám save, hej. Nejaké miesto uloženia mi napísalo, ja idem teraz na desktop a vidím, že tu je nejaký môj file a vidím, že toto je v ňom zapísané. Hej, takže nejako takto vieme písať veci do fileov. Tým, že je to nejaká apka, je tam na to nejaký button, hej, reagujeme na ten button. No, toto komitnem. Samozrejme, toto bola nejaká krátka ukážka, ja ako poznám prednášajúceho, určite vám to bude ukazovať a určite to bude ukazovať na nejakom konkrétnejšom príklade, rovno už v tej apke. Ja si myslím, že vám ukáže presne to, čo som vám povedal, hej, že spraví si nejaký súbor, kde, či nejakú aplikáciu, kde bude Canvas, kde bude kresliť nejaké tvary, tie si bude nejako ukladať, hej, teraz vám už ukazoval dneska, že mal v nejakom hashsete tie štvorčeky a už ich tam len vypisoval, vykresloval. Takže ja si myslím, že z toho sa odrazí na to, že bude mať nejaké uloženie, nejaké načítanie a bude vedieť s fajlov takto kresliť nejaké tvary. Hej. Na stránku predmetu, teraz keď dám že nové okno, kde mi ho otvorí, presne tam, kde nechcem, a idem na UIM, a tu tento týždeň som vám dal len jednu linku. Tak tu je na Bildungu nejaký tutoriál k fajlom. Hej, a tu vidím nejaké, že dve, že popular, takže najlepšie dve veci. Že how to read file in Java. Hej, a nejak tu nejaký overview, ako začať a je tu nejaká helper metóda, ktorá je vysvetlená, že tu čítame niečo cez nejaký input stream. A vkladáme to do nejakého string buildera, aby sme tam vedeli obchať keď tak obsah celého toho fajlu, ak by bodli. No a tu už vidím, hej, že dá sa načítavať cez classpath, hej, viem použiť štandardnú Java na to, alebo nejaké Commons IO libraries, hej, viem čítať cez Buzzword Reader a sú na to nejaké ďalšie knižnice a tak ďalej, hej. Keby vás to nejako viac zaujímalo, takisto je to aj s tým zapisovaním, hej, že cez Buffered Writer nejako písať veci. Takisto cez Print Writer, cez File Output Stream a tak ďalej. Hej. Ak by ste to náhodou potrebovali nejako na zadaniach alebo na skúške, stačí použiť to, čo som ukazoval. Dobre. Toľko k tomuto. Na dnes tu máme ešte. Neviem, prečo som si to zavrel. Na dnes máme ešte niečo takéto. Reklama. Založila som si e-shop na Shoptete a začala spontánne podnikať. Vypnem zvuk. Dám to na celú obrazovku. A pustím zvuk z videa. Však uvidím, keď to bude moc prepálené alebo čo. A dám to tichšie, keď tak. To asi viem teraz prepálené, takže ja ešte skontrolujem tu na rýchlosť. Dám to na 1.5, to sa bude dať počúvať. Aby sa nezabilo s tým veľa času. No. A to bude v podstate niečo ku generickým typom od Jakuba Kováža. Tak ako som bral na začiatku, že myslím si, že to vysvetlí lepšie ako ja, hej. Takže ja to pustím, budem vám odpisovať na nejaké otázky. Po videu sa určite nejako prihlásim ešte k slovu a určite pozriem, aké otázky ste dali a že keď tak poodpovedám na také, hej. Nie na také, na všetky, no. Dobre, už to púšťam. Kolekcie a práca s kolekciami. To sme si ukazovali niekedy na začiatku semestra. Je to užitočná vec. A
keď definujete kolekciu, nejaký relist napríklad, tak tam musíte napísať kolekcia, čoho to je. Čiže ja keď si spravím túto nejakú klasu, že message, hej? A tá bude mať túto nejaký content a teraz si hej, použijeme trebárs Lombok anotácia, aby sme si aj tie zopakovali. Čiže data anotácia mi spraví konštruktor so všetkými argumentami, so žiadnymi, getter a setter na všetky atribúty, tak lebo je to datová klasa, hej, v podstate to teraz bude nejaká štruktúra. Tak ja keď si chcem urobiť nejakú kolekciu, že messages, hej, tak potrebujem tuto do tých diamantov napísať, že kolekcia čoho to je. Čiže ja keď tu mám nejakú kolekciu, tak ja tam napíšem, že je to kolekcia teda správ, hej, sú to nejaké messages a bude to teda nejaký nový array list. A teraz môžem na tých messageoch volať nejaké metódy, že add, a on vie, že tam má ísť message, to znamená, že sem dám nejaký message, že hello, či olarx konstruktor nerobí data? Dobre, tak dáme aj olarx konstruktor, hej. Dáme tam nejaký message, že hello, hej, vieme tam dať nejaký message, že world. Vieme samozrejme cez to nejakým spôsobom iterovať, s tým, že viem, tým, že ja som mu tu povedal, že vo vnútri je ten message, tak ja viem, on vie, že keď ja cez to iterujem, tak tie prvky sú message a teraz ja na tom teda môžem rovno volať nejaké metódy, lebo on vie, že je to tohto typu. Hej? Tým pádom, ja keď to spustím, tak samozrejme to spraví to, čo by sme čakali. A my vieme takýmto spôsobom pracovať s takýmito triedami, ktoré berú v podstate toto nejakým spôsobom nejaký argument do týchto diamantov. Hej? Toto neviem, či viem, treba komitnúť, ale povedzme, že fajn. No a my vieme tieto triedy používať, respektíve už by ste to mali ovládať a naschvál sme to rozdelili tento semester na ako keby dve časti, že na začiatku semestra sme vám ukázali, akým spôsobom sa takéto triedy používajú. Lebo ono je to pomerne prirodzené, hej, ja poviem, že mám nejaký zoznam niečoho, hej. Aby ste sa oboznámili s touto jednak syntaxou a aby ste si vyskúšali, ako sa s tým pracuje. Ale vy samozrejme viete vytvárať triedy, ktoré sú takýmto spôsobom robené, že majú nejaké diamanty a vy tam teda musíte vložiť nejaké typy, s ktorými tá trieda potom pracuje. Volá sa to generické triedy. Mám pocit, že v C++, pre tých, ktorí možno ovládajú C++, sa to volá template triedy, ale nie som si istý. Ak sa mylím, tak ma opravte. A ukážeme si teda, akým spôsobom vieme robiť takéto generické triedy. Samozrejme, tá generická trieda nemusí mať iba jeden typ v sebe, ale môže mať, hej, v prípade nejakej treba z mapy, hej, tak tam má dva typy, hej, že typ kľúča a typ hodnoty, to znamená, že kebyže sme chceli mať tie message podľa začiatočného písmena, tak povedzme, tu môžeme mať nejaký charakter. S tým, že tu musia byť vždy objekty, to sme si už hovorili, čiže ja tam nemôžem dať char, lebo char je primitívny typ. Musím tam dať nejaký objekt, ale všetky primitívne typy v Java majú tú svoju triedu, ktorá ich obaľuje do tej triedy, hej, ktorá ten primitívny typ obaľuje do nejakej triedy. Čiže povedzme, že by sme chceli mať že znak a message, teda to dáme ako charakter, môžeme si to nazvať povedzme nejaký index. A teraz tu nechceme mať jeden message, hej, my tu môžeme mať samozrejme zoznam tých správ, čo dáva v tomto prípade zmysel, lebo chceme mať všetky správy, ktoré začínajú na to písmeno, čiže tu si urobíme nejakú hash mapu. A teraz ja viem robiť také veci, že alebo toto je možno dobrý príklad, že kde by sme si to mohli ukázať. Ja by som chcel, že chcem si pridať nový záznam. Hej? Ale tým, že ja tu mám nejaký list a v tom mám message, tak najľahšie je pre mňa, akože jedna možnosť je, že ja si spravím nejakú funkciu, ktorú musím používať na to, aby som to pridával do tej mapy. Lebo ja nemôžem teraz, ja keď chcem pridať novú správu, tak musím zistiť, aké je prvé písmeno, musím pozrieť, či tá správa, či už také písmeno je v tej mape, aby som, ak tam nie je, si tam pridal tento nový zoznam a potom do toho zoznamu musím pridať tú správu, lebo ja ju vlastne chcem pridávať do toho zoznamu a tak ďalej. Hej, je to otrávne. Viem si na to spraviť funkciu, hej, čiže ja si môžem spraviť, že hej, ona musí byť static, lebo to volám zmenu a zmenu je static, čiže add tu index a teraz sem si dám nejaký message m. A teraz tu spravím tú hej, ale ešte tam musím poslať aj tú mapu, čiže tu potrebujem túto mapu, že je to mapa charakter na list, na message. Hej, čiže tuto je index. A teraz si musím zistiť ten prvý znak, zistiť, či je to tam a tak ďalej, hej. A takým spôsobom to tam musím pridávať a to sa mi nepáči, hej. Čiže ja by som chcel, že chcem si spraviť triedu, lebo môžem zabudnúť na to, že to tu je a tak ďalej, hej. Čiže povedzme, že ja si chcem spraviť triedu, ktorá bude obaľovať takúto štruktúru, že je to mapa niečoho na niečo iné, respektíve, hej, akože môžem urobiť rovno to, že je to mapa charakteru na message, ale je to mapa niečoho na niečo iné,
A keď tam pridám niečo s takýmto kľúčom, tak ono sa to skontroluje, že či je tam také mapovanie už existuje, ak nie, tak mi tam pridá teda ten nový prázdny list, a ak áno, tak mi to iba appendne do toho listu, čo tam už je. Hej? Čiže, ale chcem to spraviť všeobecne. Respektíve, môžeme si to skúsiť najprv spraviť konkrétne a potom si to môžeme spraviť všeobecne. Čiže urobme si klasu, že nazvime to, že konkrétny index, hej? Čiže bude to, že concrete, aj keď toto je betonový, hej, ale index. Čiže chceme mať nejakú metódu add, kde teda dostaneme, hej, to nebude nič robiť, ktorá je teda nič vracať, kde dostaneme tú správu a my chceme vlastne spraviť to, že ja tu mám nejakú túto mapu, hej, ktorý bude tu sme. Čiže máme tu tento index a srovnaňová hashmapa a keď tam chcem pridať správu, tak pridám ten prvok do toho indexu. Hej? Čiže tu si ukážeme, že ako sa to má správať, keď je to nejaká konkrétna implementácia na ten charakter a na tú list message. Čiže čo my chceme robiť je, aby sme tam mali túto metódu add a tá metóda add bude teda robiť to, že sa pozrieme na ten prvý znak. Hej? Čiže tu si getneme ten content a tuto by sme mali content je string a string by mal mať metódu, že char add tu je index. Tam môžeme dať teda nulu a potom to vieme hodiť na tú tradu charakter. To znamená, že môžeme si teda urobiť túto premenu, že first char a to bude teda tá message.getContent.charAdd 0. Tu by bol možno moment, že ak tá message má 0 znakov, tak charAdd 0 nám pravdepodobne hodí error, to bude napísané niekde tu, hej, index out of bounds exception. To znamená, že prázdny string nám tu vyhodí error a možno by sme chceli prázdne stringy mapovať, takže prázdnych stringov nie je veľa, lebo prázdny string je iba jeden, ale možno by sme ich chceli ukladať ako 0, ale to nebudeme riešiť, hej. Potom, trošku pomimo, ale predsa len dôležitá vec, kebyže sme chceli ukladať do tej mapy hodnoty s 0 kľúčmi, tak nie všetky implementácie mapy takú vec podporujú. Že to si treba pozrieť v dokumentácii, či sa do danej mapy dá ukladať kľúč s 0 hodnotou. Do hashmapy sa to ale dá. Ale ako vo všeobecnosti v kolekciách to môže byť problém a ak teda chcete zvoliť nejakú kolekciu, lebo má nejaké vlastnosti, tak si na to dajte pozor a treba si to naštudovať v dokumentácii. Čiže máme tu ten prvý charakter, vidíme, že nám to nehádže chybu, hoci tu je typ char a tuto tá, respektíve tu je typ charakter a táto metóda vracia char, ale ako sme vraveli, tak Java autoboxuje tieto primitívne typy na ich objektové ekvivalenty. To znamená, že priradenie do charakteru charu je OK a on s tým nemá problém. A teraz my vlastne chceme spraviť if. Ak ten náš index obsahuje kľúč, tento first char, tak chceme spraviť niečo. Ak tam ten kľúč je, to znamená, že tam už máme nejaký záznam, čiže už je tam nejaký list, tak nám stačí do toho listu iba niečo pridať. Čiže chceme si getnúť ten kľúč a to nám vráti, hej, to nám vrácia, no toto nevidím, ale ja ak by som to dal tu, vidíme, že nám to vrácia list messageov, lebo však to je to, čo tam je uložené v tej mape. A tým pádom toto je list a tu môžeme dať tú metódu add a môžeme tam pridať ten message. Pokiaľ tam taký kľúč ešte nie je, tak ho tam musíme vytvoriť. A tým pádom nám treba urobiť ten nový list, ktorý tam nastavíme ako hodnotu. Čiže tu si spravíme ten list message, že new list sa rovná new array list. A do tohoto listu si chceme pridať túto našu message, lebo môžeme to spraviť rovno, hej, nemusíme to edavať do tej mapy a potom to tam pridávať, lebo však ušetríme operáciu jednu. A potom pridáme, tu sa to volá put, myslím, hej, a potom tam teda pridáme ten nový zoznam, hej. Čiže v podstate chceme niečo takéto. Čiže môžeme si spraviť túto nejakú metódu, môžeme ju nazvať tú string, hej, nech je to nejakým spôsobom korektné, ktorá nám vypíše obsah tej mapy. To znamená, že chceli by sme ísť pre všetky zázname. Existuje na mapách metódy this index. Máme metódu, že keyset, entryset a valueset, alebo values. Čiže máme metódu, že keyset, ktorá nám dá množinu kľúčov. Hej? Máme metódu entryset, ktorá dá množinu záznamov, to znamená, že ako keby tú množinu dvojíc kľúč hodnota a potom existuje, myslím sa to volá values, hej. A máme metódu values, ktorá nám dá, toto už nie je množina, lebo tam nie je garantované, že sú unikátne tie hodnoty, lebo pod dvoma rôznymi kľúčmi môžeme mať mapovanú tú istú vec. Takže to nám dá nejakú kolekciu tých hodnot, hej. Čiže keď chceme prejsť a vypísať všetko, tak chceme akože prechádzať tie záznamy, čiže chceme ísť do cez entry set
A teraz chceme vypísať ten kľúč, čiže môžeme si tu dať nejaký message, že key, dvojbodka, dáme si entry. Entry máme na tom metódu, že getKey a getValue, ktorá nám dá ten kľúč a tú hodnotu z toho záznamu. Čiže dáme si, že entry getKey a potom chceme prejsť cez všetky tie message a vypísať tie message, hej. Čiže tu môžeme znovu použiť var, tam sa mi to nechcelo, lebo tam je ten typ pomerne dlhý, ale môžeme si sem teda dať message, aby bolo jasné, že ideme cez tie message a tým pádom chceme ísť cez entry getValue a chceme vypísať, napríklad si to odtabujeme a tam dáme, že message dvojbodka a tam dáme ten obsah tej message a možno sme si tuto chceli na začiatok dať, že nejaký oddeľovač, hej. Čiže máme nejakú tú ukážkovú implementáciu, že ako chceme, aby to vyzeralo. To znamená, že ja si teraz môžem spraviť inštanciu tohto môjho indexu, čiže nazvime to teda konkrétny index a bude to nový konkrétny index. A chceme tam teraz popridávať nejaké správy, čiže chceme tam dať napríklad, môžeme tam dať tieto správy, že hello world a potom dáme správu, že hello world, hej. Čiže dajme takto, čiže tu chceme mať world a tu chceme mať world. A dáme si vypísať toto string, hej. Teraz prvá vec, čo je zle, je, že porušujeme princípy OOP, ktorých sme si vravili pred dvoma týždňami. Táto metóda by nemala zabezpečovať, hej, single responsibility principle, táto metóda by nemala zabezpečovať vypisovanie, ale mala by nám vytvárať iba ten string a my si ho chceme vypísať vonku, čiže to môžeme napraviť. Spravíme si nejaký string builder, aby sme si polepili tie stringy. To znamená, že String builder má nejakú metódu append, to znamená, že miesto týchto výpisov budeme používať string builder append, kde teda do toho stringu, čo tam je, prilepíme tieto naše stringy. Append pravdepodobne nerobí nový riadok, to znamená, že by sme si tam mali popridávať aj tie nové riadky, ak ich tam chceme mať, čo outline new robí, hej. A potom na konci táto metóda by mala returnovať ten výsledný string, čiže ten builder má metódu tu string, ktorá z týchto stringov, čo sme tam poapendovali, vytvorí ten výsledný string builder, hej. Tu nám to nadáva, že prečo používame string builder, keď tu dávame pluska, čiže budeme ho počúvať. Môžeme to urobiť dokonca takto, že builder append, hej. Alternatívne, samozrejme, môžeme mať builder append a builder append a builder append, hej. Ale teda vypočujeme ho, keď už používame buildery. A toto nám vráti ten string a teda tu si ho chceme vypísať. To znamená, že toto by malo niečo spraviť, hej. Čiže toto unnecessary, to nechápem, ale dobre. Hej. Čiže, tuto máme nejaký ten náš začiatočný výpis, toho sa asi môžeme zbaviť. A vidíme, že máme key dvojité V, kde je message world, a máme key H, kde máme tie message hello. Keď to spustíme viackrát, to je možno dobrá vec, čo si môžeme ukázať, tak dobre, hej, možno sa vám to teraz neprejaví, ale tá mapa nemá garantované poradie, v ktorom prechádza tie prvky. To znamená, že ono pravdepodobne, ono závisí od implementácie, ale nemusí byť to poradie garantované. To znamená, že my keby sme tu mali viac prvkov a dali to vypisovať, tak sa nám tu môžu tieto kľúče, tie entries, vypisovať v rôznych poradiach. Hej? Ale na to si treba dávať pozor, to je proste vlastnosť map. Niektoré implementácie mapy garantujú poradie iterácie, niektoré nie. Ale to si treba proste naštudovať v dokumentácii. Čo mu vadí? Aha, ale si dobré, to mi nevadí. Čiže to si treba naštudovať v dokumentácii podľa toho, keď tie mapy používate a čo od nich potrebujete. Existuje samozrejme aj implementácia hashmapy, ktorá zabezpečuje poradie prvkov a tá sa volá, že linked hashmapa. No, fajn, čiže táto vec robí to, čo by sme my chceli, ale teraz ja prídem a že potreboval by som to aj pre nejaké iné dvojce, hej, že zrazu ja mám nejaký akože nejaké číslo a zase k tomu nejakú inú vec, ktorú by som potreboval ukladať, alebo niečo iné, že chcel by som takúto istú štruktúru, že mám mapu niečoho na list niečoho iného, ale nie je to charakter a nie je to message. Tak teraz by som musel dojsť a toto implementovať znovu a to je proti princípom OOP. Lebo tie veci robia to isté, toto sa nespolieha ani na ten message, ani na ten charakter, čo sa týka toho, čo to robí. Hej? Jediná vec, kde závisí od toho, že je to message aj charakter, je táto metóda add, kde pridávam rovno ten message, a teda ten kľúč ja si zistujem z tej message, čiže to budem musieť spraviť trochu inak. Čiže spravme si teda nejakú generic index, hej, triedu, a skúsme tu to spraviť tak, ako by sme potrebovali, hej. Čiže
Chceme tu mať opäť nejakú mapu, hej, lebo budeme wrapovať tú mapu. Teoreticky by sme mohli mapu extendnúť, ale tam budeme potom musieť sa napojiť na kopových funkcionality. Kebyže sme to robili poriadne, možno by sme mali extendnúť nejakú implementáciu mapy, ale my to robíme demonstratívne. Čiže ja tu chcem mať nejakú mapu, ešte neviem čoho, to si budem musieť premyslieť, hej, ja nazvem ju teda index, hej. On mi tu nadáva, že ja mu musím povedať, čoho je to mapa, ale to ma zatiaľ netrápi. A potom teda samozrejme chceme mať nejaký konštruktor a chceme tam mať nejaké metódy. Čiže hej, tuto budeme mať new hash mapu, samozrejme tuto môžeme dať prázdne diamanty. No, a teraz čoho je to mapa? To ja neviem, hej? Ja to chcem spraviť všeobecne a ja neviem, čoho je to mapa. Je to mapa nejakého kľúču na list nejakej value, hej? Ale ja neviem, čo je kľúč a čo je value. Našťastie, môžem použiť generické triedy. Keď chcem robiť generickú triedu, tak si pridám diamanty do definície triedy a sem napíšem ako keby argumenty tej generickej triedy. Často sa používa T ako... Takže konvencia je, že generické triedy majú tie argumenty jednopísmenové a sú to veľké písmena. Väčšinou je to tak, že keď je ten argument 1, tak sa volá T ako typ. Keď sú tie argumenty 2, ako v prípade map, tak sa volajú K a V ako key a value. Ale akože my si tam môžeme dať, že key a value. Hej? Môžeme si tam dokonca dať aj akože key type a value type, ale ideme proti konvenciám potom, hej. Ja si tam dám key a value, aby to bolo na, alebo ja tam dám, že key type a value type, aspoň takto, aby bolo jasnejšie, že čo sa deje. Ale vidíme, že sa nám to tu nejakým spôsobom vyfarbuje, hej. To znamená, že ja keď sem dám key type, tak on teraz používa, že on mi teraz už rozumie, že dobre, ja tuto dostanem nejaký typ a ty ten typ daj sem, hej? A ja tuto dostanem nejaký typ a ten typ daj sem. Hej? A teraz ja môžem vytvoriť z toho tú hashmapu a chcem mať tam tú metódu, že add, hej? A obyčajná mapa, alebo štandardne hashmapy, alebo no, budeme to volať tiež put, teda, aby to bolo akože v súlade s ich konvenciami, ale mapy majú, keď majú metódu put, tak oni vracajú to, čo som tam pridal, hej? Že nevracajú void, tak ako ja som to spravil tu, ale vracajú ten objekt, ktorý som tam pridal. Alebo možno to nie je zrovna ten objekt, ktorý som tam pridal, ešte by to teoreticky mohlo byť to, čo tam bolo mapované predtým. To si treba prečítať v dokumentácii. Môžeme to vyskúšať, čiže čo vracia? The previous value associated with key or null if there was no mapping for key. Dobre. To znamená, že nám to vracia tú predchádzajúcu hodnotu. Môžeme to spraviť takisto, aby sme spĺňali ich alebo tú konvenciu, čo ako sú robené kolekcie. To znamená, že chceme mať metódu put, ktorá bude niečo brať a niečo vracať. A teraz čo bude vracať? No, ak chceme, aby to vracalo tú hodnotu, ktorá tam bola predtým, tak tá hodnota je v našom prípade list, čiže povedzme, že chceme vrátiť celý ten zoznam tých hodnot, čo tam boli predtým. Čiže chceme vracať list, a list čoho? No, list tých vecí, ktoré sú typu value type, toho typu, čo sme dostali. Hej? A teraz ja keď chcem dostať tie vstupy, tak ja potrebujem dostať nejaký kľúč a nejakú hodnotu. My si ten kľúč nevieme odvodiť vo vnútri, zatiaľ, ale môžeme to potom si ukázať, že ako to prerobiť. To znamená, že potrebujem dostať niečo typu key type, čiže key, a niečo typu value type. A to bude tá value. Hej? A teraz v podstate chcem spraviť tento if. Hej? Čiže si ho sa môžem rovno vykopírovať. Čiže if index containuje key key, tak index get key add value. Inak si urobíme new list, ale chceme to mať list value typov. Pridáme do neho value a pridáme do tej mapy key a new list. A ešte potrebujeme dačo returnúť. To znamená, že hej, keď dáme teraz, že return this.index.getKey, tak vrátime list value typov, ale je to ten, čo tam je a tam už je pridaný aj tento element. Hej. Ja keby som si spravil, že hej, old value a tuto dám, že toto a tuto to returnem, tak mi to stále nebude fungovať, hej? Respektíve ono to bude fungovať, môžeme si ukázať, že ako, hej? Čiže budeme sa tváriť, že toto nám stačí, túto string metódu zatiaľ necháme tak. A chceme teraz použiť tento generický index miesto tohoto nášho konkrétneho. To znamená, že tu chceme použiť generický index a musím tam dať tie typy. To znamená, že teraz už musím použiť tie diamanty. A teda tam chcem mať, čo to bolo, charakter a message, hej? Čiže ja sa normálne prídem a dám, že charakter message a tu teraz poviem, že fajn, tak ty si nový generic index. A tu už nemusí mať toto, hej? A teraz, samozrejme, nemám metódu add, lebo som ju zrušil. A chcem urobiť to, že tam chcem niečo pridať. A chcem si aj uložiť to, že čo som tam mal predtým. Čiže chcem sem teraz putnúť, povedzme to dvojité V, lenže charakter je takto, a new message world.
a chcem sem teraz putnúť, hej, chceme si vypísať to old, a chcem tam teraz putnúť, povedzme, hej, toto, že h a hello world, a world, a chceme tam putnúť, hej, toto si chceme znovu vypísať, a chceme tam ešte dať tybars hello, hej. No, čiže môžeme si to spustiť, uvidíme, čo sa stane. Hej, a vidíme, že v zásade to funguje, lebo akože nič nespadlo. Máme tam, je to vo vnútri mapa charakteru na list messageov, ale tu vidíme ten problém, čo som spomínal, že budeme mať, hej. Old, stará hodnota, keď tam nič nebolo, je 0, to je v poriadku. Tu stará hodnota, keď tam nič nebolo, je zase 0, to je v poriadku. A tu stará hodnota, keď tam bolo len hello world, je list message hello message world, respektíve message hello. Ako je to možné, že sú tam obidva tie prvky? A ten rozdiel je v tom, respektíve ten problém je v tom, čo by ste tiež samozrejme mali vedieť, že ja keď si tu getnem ten list, alebo môžeme si to ukázať v debug mode, hej, lebo však debugovanie treba si tiež možno ukazovať, aby ste nezabudli, že to existuje, lebo je to veľmi dobrá vec. Čiže dám si tam breakpoint, mám breakpoint, vidím, že key mi došiel dvojité value, mi došla message, ktorá má world, hej, čiže keď si to rozbalím, toto vidím. Čiže toto ma nezaujíma, lebo viem, že to ide, dáme continue, hej. Prišli sme, pridávame tam druhé slovo, vidím, že key je h, message je hello world, toto je stále dobre. No. A teraz tu v čom je problém? Ja keď si getnem to, čo je v tom indexe, tak old value je array list 840. Hej, to je, nie je to pointer, sme zistili, že to je hashcode, ale môžeme sa tváriť, že je to akože adresa tohto objektu ArrayList. A to nejako jednoznačne identifikuje túto inštanciu toho ArrayListu. A v tom indexe pod tým kľúčom h mám tento ArrayList 840. Však to dáva zmysel, lebo som si ho getol, tak on mi vráti tú hodnotu, čo tam má. Čiže je to tá referencia na tento ArrayList 840. Lenže ja teraz tu, keď dojdem a ja do toho ArrayListu vo vnútri pridám nejakú hodnotu, tak tým, že je to ten istý ArrayList, tak ona sa mi pridá aj sem. Respektíve to nie je, že pridá sa aj sem. Toto je ten istý objekt, čo je tu. Čiže ona sa tam pridá len raz. Ale ja keď vrátim referenciu na ten objekt vo vnútri, tak jasné, že sú v ňom dva prvky, lebo však som tam teraz ten druhý prvok pridal. To znamená, že my ak chceme vrátiť ten list predchádzajúci, tak potrebujeme si vytvoriť nový list, ktorý bude mať o rovnaký obsah, ako mal tento, a potom do toho starého, do toho druhého, čo je v tej mape, chceme pridať. Čiže spravíme si new ArrayList. A ArrayListy majú, alebo kolekcie majú taký konštruktor, že môžu dostať inú kolekciu a oni do seba pridajú obsah tej predchádzajúcej. A teraz my teda tu budeme mať nový list. Môžeme si pozrieť, že, či to fakt funguje. Budeme tu mať nový list. Otázka je, čo to spraví, keď to bude 0, hej? Akože možno sa to ťažko zrúti. Ako vidíme, null pointer exception, čiže sa to ťažko zrútilo. To znamená, že by sme tu mali mať nejaký if. To znamená, že buď si tam dáme if, alebo to môžeme urobiť ternárnou podmienkou, ale netreba to prekomplikovávať. Čiže správame si, že budeme mať, že current value je toto. A teraz chceme tu mať nejakú var old value. To neviem, či nám dovolí, lebo sme jej neurčili typ a to ona musí mať typ. Var môžeme použiť iba, ak on ten typ vie určiť. Čiže to je list value typov. A pokiaľ current value je rôzna od 0, tak môžeme do old value dať nový array list current value. A inak do old value chceme dať 0, hej. To môžeme spraviť akože tak, že tuto dáme, že sa to rovná 0 a toto else tu nedáme a je to kratšie. Čiže je to 0 a ak to current value nie je 0, tak my zmeníme tento 0 na niečo iné a ak to je 0, tak to ostane 0. Čiže teraz, keď si dáme breakpoint sem, tak uvidíme, že old value je 0. Hej, keď ideme znovu, old value je zase 0. A teraz, keď sme prišli, tak vidíme, že old value je array list 836, ktorý obsahuje jeden prvok. Hej. This index na háčku je ArrayList 835, ktorý obsahuje jeden prvok. To znamená, že sú to iné ArrayList objekty. A keď prídeme sem, tak vidím, že tento list má dva prvky a tento old má jeden prvok. Samozrejme, keby som to išiel skúmať, tak tento message 832 je value, je ten istý message ako tu, tento prvý 832, lebo on neklonuje ten obsah, on tam posiela referencie, ale v našom prípade nám to nevadí, len si na to treba dať pozor, keby ste to niekedy používali. Hej? A teraz samozrejme, keď dám continue, tak mi dobehne program, ale vidím, že tu naozaj sa mi vypísal lopole iba o jednom prvku. Dobre. Hej. Čiže tuto máme teda nejaký tento generic index. A teraz možno nejaké úpravy, že čo ešte sa s tým dá robiť. Mohol by som chcieť toto mať, hej? Že toto sa mi páči, ako to je, že mám tu, že chcel by som, aby tento môj konkrétny index využíval tento generický, ale táto metóda, že message m sa mi páči.
To znamená, že ja môžem spraviť takú vec, že ja môžem extendnúť tento generic index a ja môžem pri tom extendovaní tam vnútiť nejaké hodnoty do tých diamantov a potom tá moja trieda už nebude generická. To znamená, že ja sem môžem dojsť a povedať, že ty budeš teda charakter a budeš message. A potom mne netreba tento index, potom mi netreba konštruktor, lebo konštruktor som, hej, budem mať ten defaultný konštruktor, ktorý je prázdny, ktorý volá superkonštruktor, ktorý mi zavolá toto. A túto metódu add chceme mať. Túto metódu toString, hej, túto chcem mať. Hej, teraz neviem zavolať, že disindex, pretože index je private. To znamená, že ja si ho musím dať ako protected, aby som mohol zavolať disindex. A tuto mi toto stále funguje, lebo ja už tam mám naozaj typy, že char a message, čiže ja tu môžem volať git content bezstarostne, nemusím tu nič kastovať. A tu chcem mať túto, že message m, a miesto toho, aby ja som tu robil takéto nejaké čachre machre, tak dám, že this.put a tuto dám, že message git content char at 0 a tu dám, že m a funguje mi tento add, hej? Čiže ja vlastne volám túto metódu na, tom, na tejto triede, od ktorej ja dedím, hej? A teraz ja vlastne v maine miesto toho, aby som robil toto, hej, tuto ja zase nereturnujem tú hodnotu, čo sa mi tu returne, čiže whatever, hej, tieto výpisy mi tu teraz netreba. Ale môžem sem si dať to, čo som mal, to znamená, že ja keď tu teraz môžem mať tento concrete index, hej, a tu môžem teraz použiť túto metódu add, new message, hello, hej, bodka add, new message world, hej, a new message hello world. A potom si môžem vypísať, hej, toto tu string, aj keď on volá zjavne tu string automaticky. A tým pádom, ja keď to pustím, tak vidím, že to proste funguje, hej? Nič až také extrémne, nezaujímavé, ale tu viem si ukázať, že viem dediť z generických tried. A viem im tam dať tie typy, keď rovno to extendujem. A teraz, že ešte jedna možnosť, že čo by som chcel spraviť, je, že čo keby som spravil takú vec, že by som chcel, aby mi táto message vedela vrátiť nejakú vec, ktorá bude ten kľúč. Hej? Že ja mu proste poviem, že on ukladá message, alebo dokonca to môžeme akože zovšeobecniť, že on ukladá niečo, čo pozná svoj kľúč. Hej? Alebo čo vie mať nejaký kľúč a my ten kľúč tam potom chceme nejako dostať, hej, dnu. Čiže ako by sme to vedeli spraviť, hej? Tak my by sme potrebovali, aby táto message vracala niečo a potrebujeme to mať ako nejaký typ. To znamená, že my si vieme spraviť hej, alebo že chceme tam, aby sme tam nemuseli ukladať iba message pod tými charaktermi, ale mohli sme tam ukladať aj nejaké iné veci, ktoré sú povedzme, že podobné ako message, ale nie sú to message, hej, že povedzme, že sú nejaké adresy, kde máme aj nejaký text, ešte tam môžeme mať aj nejaké číslo alebo čo. A tie by sme tam chceli ukladať tiež, ale chceli by sme to ukladať do jedného indexu. No, a my chceme takú vec, že teda tam nechceme ukladať message, ale chceme tam ukladať niečo, čo má nejaký začiatočný znak, a ten začiatočný znak chceme, aby bolo to naše číslo, alebo ten náš kľúč. To znamená, že v prvom rade ich treba nejako zjednotiť. A buď klasou alebo interfejsom, ale keďže to chceme mať všeobecné, tak to spravíme radšej interfejsom, hej? A teraz že nejako to treba pomenovať. Hej, nazveme ten interfejs, že character key, pretože má kľúč charakter. A veci, ktoré sú character key, budú mať metódu, že get key, ktorá vracia charakter. Hej. To sú naše požiadavky. A teraz my chceme, aby message teda bola character key. A tým pádom potrebujeme tu implementovať túto metódu, čiže this.getContent.char@0. Hej. Ale môžeme si urobiť aj nejakú druhú vec, napríklad tú adresu, ktorá tiež bude character key, hej? A teraz tá adresa bude mať, hej, dáme tiež data anotáciu, a ona bude mať nejakú, hej, bude mať nejaký string, že adres, a ešte bude mať nejaký string, že psč, hej, čiže psč, ale to je zase string, čiže psč, hej? Čiže keď budeme mať ten key, tak chceme returnúť tú adresu, respektíve ten prvý znak tej adresy. Adresa getcharAt, že? To bolo iba charAt, hej. A naša toString, uvidíme, čo spraví toString. Ja, lebo data robí aj defaultné toString. Čiže teraz my by sme chceli mať index, kde môžeme mať, kde budú charakterové kľúče, to sme sa už nejako akože rozhodli, že tak bude, a
ale objekty tam môžu byť hocičo, čo je tento charakter key. Čiže ja teraz môžem si spraviť, spravíme na to asi samostatnú triedu. Hej. Čiže nazvime to, že interface index, hej. No, ja chcem extendovať ten generický index, lebo ja som nejakým spôsobom, hej, viem, že chcem mať kľúč, ktorý je charakter. Ale moja value nie je, ešte neviem, čo to bude, hej. Ale môžeme dať value, že je charakter key. A uvidíme, že čo to bude akože robiť, hej. Môžeme to spraviť aj takto, ale to, čo ja chcem ukázať, je trochu iné. Tým pádom ja teraz si tam môžem pridať túto metódu add, ktorá bola v tomto našom konkrétnom indexe. Čiže chceme mať add, tuto môžeme vrácať list tých, nie charakter indexov, ale charakter kľúčov. A chceme dostávať niečo, čo je teda charakter key. A tým pádom tu nechceme robiť toto, ale chceme robiť get key a v tomto prípade m, až na to, že toto by sme chceli asi premenovať na value. Hej? Čiže, a to chceme returnúť. Čiže, teraz ja mám, hej, tým, že ja to mám nejaký interface, tam môžem volať tú metódu a viem si z toho dostať ten kľúč. To znamená, že ja keď si teraz spravím interface index je nový interface index, tak mi to dovolí tam vložiť aj novú adresu, hej, neviem, Hodžovo na meste a posačo, neviem, aké posačo, 802.04 je nejaké bratislavské posačo, ale že či je to na Hodžku, to neviem, asi nie. Čiže ja tam môžem teraz dať tú adresu, ono nám to, hej, dám to pre toto a uvidíme, hej, že čo to spraví. Čiže hej, tu nám to vypísal toto, lebo toto nemá tu string, lebo nemáme z tohoto nášho konkrétneho to overridenuté. To znamená, že tu si chceme vypísať, povedzme, iba tento objekt. Hej. A vidíme, že tu máme nejakú message, že hello, a máme tu adresu Hodžovo na meste pod tým kľúčom. To znamená, že tam máme aj toto, aj toto. To nie je nič nejaké akože zvláštne, ale kebyže sme chceli s týmito old vecami pracovať, tak tento old má typ charakter key. To znamená, že by sme tam museli čiže by sme si to museli cez type of kontrolovať, že čo tam je a potom to kastovať. Hej? Ale vieme to spraviť aj lepšie. Hej? Že my by sme chceli, že fajn, chceme to mať všeobecne, lebo takto je to nanútené na tých charakter keys, že možno by sme to chceli mať tak, že fajn, dobre, tu nám vraciaš charakter. Chápeme? A tu mám niečo, čo je charakter key, ale tuto, aby nám to vracalo to, čo je tam. Hej? Že stratíme tu možnosť tam pchať aj message, aj adresy, ale môžeme tam pchať hociakú vec, ktorá má túto metódu, že nám to vráti kľúč. Hej? To znamená, a potom nám tento list vráti rovno to, čo tam chceme mať. To znamená, že my tam chceme mať stále ten generický typ. Hej? Čiže to je value type. Ale my chceme, aby on dedil od charakter key. Respektíve, tuto by malo byť asi my bad, píšem to na zlé miesto. Čiže chceme, aby tento interface index bol generický a on mal value, ktorá extenduje charakter key a potom tu je to generic index, charakter a táto naša value. Hej? Čiže my tu vlastne obmedzíme tento typ na len také triedy, ktoré sú pod triedami alebo dedia z charakter key, v tomto prípade je to interface, čiže implementujú tento interface, ale ja tu potom môžem vrátiť value type a tuto môžem brať value type a tým pádom ja môžem mať, hej, interface index a teraz ja si sem dám, že adres. Tieto mi teda nebudú fungovať a môžem si tam dať nejaké adresy, hej, čiže new adres, neviem, aké adresy sú na H, čiže dáme, že hlavná ulica a dáme tam nejaké náhodné posačo a dáme si tam ešte možno, čo ja viem, hlinená ulica, si budú mať 5, 4, 3, 2, 1 posačo, ale teraz ja môžem, tento list je už list nie ups, to má patriť sem a ty patríš takto. Hej, teraz toto list už nie je listo týchto interfejsov, ale je to list týchto adries, lebo ja som mu povedal, že sú tam adresy a mám tam túto metódu add, hej. To znamená, že už s tým tu by som vedel, povedzme, spraviť nejaký lepší výpis, pretože viem, že už sú to adresy, hej. Old a bodka get posačo plus a plus a bodka get address, hej. A
Hej, čiže robí to, čo chceme. Tam som dal bodku. Aha, hej, zahodzoval nám je bodka, okej. To znamená, že... Hej, čiže... Takýmto spôsobom ja viem obmedziť, aké typy tam viem obchať, hej? Lebo ja teraz, keby som povedal, že je to typu double, tak on mi začne nadávať, že pozor, double nie je akože v tej množine povolených typov, pretože by mal implementovať tento interfejs charakter key. Čiže toľko ku generickým typom. Dúfam, že to nebolo príliš zmetočné. Môžem sa pozrieť, čo sa píše na Discorde, ale... No, takže to by sme mali nejako. Dúfam, že vám to niečo dalo. Akože tam potom boli pravdepodobne ešte nejaké otázky a tak. Kľudne si to môžete potom dopozerať, ale myslím si, že na nejaké takéto účely by to malo stačiť. Kým išlo to video, ja som v podstate pridal prednášky, aspoň zdrojové kódy z prednášok 5 až 8, ktoré mi poslal prednášajúci teraz, konečne. Takže tí, ktorí ste na to čakali, tak už je to tam. Neviem, či tam bolo treba aj nejaké prezentácie, ak áno, treba mi napísať a ja ich od neho vypýtam. Ale treba pozrieť aj ten prvý kus, že či tam nie sú náhodou všetky tie prezentácie. No, dobre, to by bolo za mňa asi všetko. Ak nemáte teda žiadne nejaké otázky. Bola tu nejaká taká otázka, že či a ako sa má teda meniť veľkosť toho hracieho pola, tak a respektíve skôr, že kedy, že či len na začiatku alebo tak. Na začiatku má byť to hracie pole o veľkosti 6x6 a vždy počas behu hry sa má dať to pole zväčšiť alebo zmenšiť, hej. Keď je 6x6, tak len zväčšiť, hej, ale keď máte 12x12, máme ho vedieť aj zmenšiť, hocikedy počas tej hry, hej. Z toho ale vyplýva to, že bude pravdepodobne treba reštartovať tú hru, hej. Zas som to opísal v tom kanáli zadanie, takže môžete si to tam kľudne prečítať. Dobre. To by bolo z mojej strany všetko, budúci týždeň už pravdepodobne začneme so Springom, lebo nemám vám, neviem teda o ničom takom, že čo by som vám mal ešte ukazovať s týmto. Samozrejme, keď budete mať nejaké otázky aj v priebehu týždňa, že sa mi bude zdať, že bude dobré vám to ukázať, určite vám to budúci týždeň ukážem. Samozrejme, som zase dostupný na konzultáciách, takže kto chcete, môžete sa kľudne pripojiť. Takže to by bolo za mňa asi všetko. Prajem vám pekný týždeň a majte sa.